Čaute u nového videa. Dneska sme na behňovej lehote na vatre. To môžete vidieť vatru, počkaj. Vidíte? Ako extrémne horí. Ticho, hasiči. Našťastie ich tu máme. Kde si zasvietíme tak a tam. Počkaj, aby ste videli. A vyzerá to tu klasicky. Thank you for watching video. Please subscribe and like and comment. Vidíme sa u ďalšieho videa.